Dobré ráno prajem všetkým divákom. Ja vás zdravím poslednú hodinu závodu v sektore KRB u týmu číslo 17. Ahoj chlapci. Ahoj. Ahoj. Dobré ránko vám prajem. Ja si myslím, že tento závod nám ubehol ako voda. Keby ste to mohli tak zosumarizovať trošku z vašej strany. Páčilo sa vám tu a prídete sem aj o rok? Určitě, líbilo se mi tady a určitě zase to prokázalo, že to je nejtěžší závod v Čechách tady asi. Ja by som sa chcel spýtať, noc bola podľa vás kľudná, alebo mali ste už aj horšie noci? No, byla klidná, no. Bohužel, bohužel. A takto je, mňa by zaujímalo, nakoľko sme mali embargo na výsledky. Chodili ste takto dookola a zisťovali ste, kto ostatný čo chytil? No, Jirka, dokonalý špion, tak jsme stejně všechno věděli. On nespí, už je starší, takže Babetu tady slyšíme taky projet, tak je víme. Jezdí kolem nás, takže víme, že se něco vzadu chytlo, no, pár ryb. Chlapci, ja som videl, že ako si improvizujete v tejto prírode, že ste si doniesli unikátne raňajky. Čo by ste nám k tomu povedali? Niečo z toho bude dneska, alebo si to odnášate domov? Aspoň nějaký úlovek máme dneska ráno. Chlapci, tak dúfam, že sa tu takto o rok uvidíme a dúfam, že ste sa tu cítili dobre s nami a všetko dobré vám prajem aj naďalej v rybarčení. Díky moc. Děkujeme. Ahoj.